Joj. Som si našla kúsok ešte jedla. Toto nie je dobrý nápad. Zdravstvujte, suky, ja vás vítam u nového videa. Dlhšie som premýšľala, že čo by som na to... To nie je pravda. Lebo takto. Klárka včera odišla. Dneska je piatok. Hej, včera odišla a už som bola celá taká, že už neviem, čo mám robiť. Tak som si robila navyše ešte behy, aj keď som už nemala. To video ste už podľa mňa videli, lebo som ho vydala v sobotu, teda ho vydám v sobotu, ale dneska je piatok, takže ja som už teraz v budúcnosti, i keď v minulosti. Som volala Klárke, ona mi nedvíhala, ja úplne, že ja si chcem nafarbiť vlasy a potom som zavolala Natálke a Natálka mi povedala nie a ja vtedy úplne, že nie. Áno. Dneska som volala s Klárkou a Klárke som povedala, že by som si chcela nafarbiť vlasy, lebo už veľmi dávno som nemala, že farebné. A už mi chýba nejaká ružová alebo taká, lebo ružové vlasy som nemala už asi 100 rokov. Fakt, v lete som asi naposledy mala také dofialová cyklamenová, ale také ružové som veľmi, veľmi dávno nemala a chcela by som mať ružové vlasy. A potom som ešte rozmýšľala, že fialové a bledomodré a také baby, proste mi napadali rôzne farebné kombinácie, nejaké ombre alebo takto. Tak som urobila niečo, čo asi nie je najlepší nápad. A to, že nie ja si budem vyberať farbu, ale vy, moji sledujúci. Na Instagrame, ktorý by ste mali sledovať, som tam Alessandra de Noir, aj keď sa vyslovujem jej priezvisko de Noir, ale to je vedľajšie. Som vám napísala, že teda povedala, že si chcem teda zmeniť farbu vlasov a že mi ich budete vy meniť, teda akože ja, ale vy mi budete vyberať farbu. To je jedno, je to dlhé, ja som sa zase stratila v tom, čo som chcela povedať. Veľmi veľa ľudí mi písalo čiernu, ale no nebolo to veľa ľudí oproti ostatným farbám. Ale pár z vás mi napísalo teda tú čiernu farbu. Čierne vlasy si nedám, nie ďakujem. Takže som teda pozerala, scrollovala a najviac bolo ružová, fialová, modrá a zelená. Problém so zelenou je, že nemám zelenú. Následne bola modrá, ale nebolo ich až tak veľa ako tej ružovej a fialovej. A keď som si rozrátala, koľko bolo ružovej a fialovej, najviac z vás mi písalo ružovú farbu. Nepovedali ste, akú ružovú, písali ste, že stará ružová a takáto, ale ja som sa rozhodla, že si spravím skôr takú ružovú nejakú. Uvidíte. A ja uvidím, lebo neviem, ako si namiešam. Ja neviem, či to je dobrý nápad. Asi nie. Nevadí. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz. Treba sa chrániť. Joj! Odtieň, ktorý budem používať, sa volá teda farba, sa volá Flamingo Pink a je od Directions. Nejako je, veľa už nie je. Tak si jobnem do nej. Toľko to bude stačiť. Dobla som si trocha rúžovej. A teraz to idem doladiť kondicionérom. A tak snáď. Máme farbu. Mám tam ešte trocha kondicionéru. No. Máme takúto krásnu bubblegum ružovú, ktorá je naozaj veľmi krásna, musím uznať. Či bude taká krásna na mojich vlasoch, to je veľmi otázne. Ale môžem si takto povedať, inak som oblečená. Toto je moje oblečenie na farbenie. Ja vám ukážem prečo. Peroxid. Aj tu. Môžeme ísť na to, že? Dovidenia, žlté vlasy. Ups.
Joj. To je taký príjemný pocit si farbiť vlasy. Joj. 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 Neviem, čo mám povedať. Niečo by som teraz asi mala rozprávať, ale... LOL. Dneska som sa zobudila, mala som vegetariánske raňajky. Boli veľmi dobré, som si spravila. Chicken nuggets, ale vegetariánske. Boli vynikajúce, abnormálne nenormálne. Inak takto sa nefarbia vlasy. Ale myslím si, že to vám aj došlo, že takto sa vlasy nefarbia. Takto si farbím vlasy iba ja. Mám pocit, že som si namiešala príliš bledú farbu. Uvidíme. Keď bude príliš bledá, tak to prefarbím. Mala som si myť rukavice teraz, počkáme, ja neviem, 20 minút, pol hodinku počkáme, to je jedno, to je to iba gelová farba v kondicionéri. Takže počkáme pol hodinku, zatiaľ si sypnem niečo pozriem na YouTube, Emiliu Fart napríklad, takže potom sa tu znova objavím, akože reveal. Bye! Ste pripravení na moje nové vlasy? Yes, it's me. Podľa mňa tie vlasy vyzerajú veľmi dobré. So cute. Sú také ombre, lebo niekde tá farba viac chytila ako inde. Ale myslím si, že sú zlaté. Akurát som si ich vyžehlila. Ale nie, páčia sa mi. Fakt som s nimi spokojná a asi sa mi páčia viac ako biele. Akože biele boli krásne aj všetko, ale len raz si neumiem vlasy s fialovým šampónom a ich mám žlté. A toto je také super. Toto je také pastel, také zaujímavé, také, že neviem. Takže ste mi vybrali dobrú farbu, som prekvapenú. Inak toto bude asi druhé video, čo vydám, čo nie som naličená za sebou. A zistila som, že možno sa nebudem v kuse ličiť do videa, alebo komu sa chce. A hlavne, nie že komu sa chce, lebo tak je to moja robota, akože. Ale hlavne, prečo? To, že som dievča, neznamená, že sa musím líčiť alebo holiť. Ale nie, mám takú náladu, mám chuť behať a proste robiť niekomu zle. Teraz vám robím zle, ale hej, ľudia proste, robte, čo vás baví. Som smedná. Just call on my name. Lebo čo iné by sa mohlo ešte spraviť? Už som revealala a inak toto je už nasledujúci deň, dneska už je sobota. Je to nasledujúci deň teda. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste mi vybrali farbu vlasov. Dajte mi vedieť, kebyže ešte chcete nejaké takéto video, po prípade, čo chcete, aby som vyskúšala, čo chcete, aby som spravila. Už som si robila pehy, holila som si obočie, farbila som si podľa vás vlasy, vyberte mi, čo chcete, aby som urobila. A možno to spravím, možno uvidíte video, že ja neviem, niečo robím. Takže mi dajte vedieť do komentára a nezabudnite sledovať môj Instagram, subscribe, like, komentuj, daj si zvonček. Hej, ďakujem vám pekne ešte raz a mám vás veľmi rada.